Územné plány zóny. My sme v tom návrhu v každom aj od záväznej časti aj vymedzený priestory, za ktoré by sa územný plán zóny mal robiť. Ja vám skočím, prepáčte, pán architekt. Neznášam to slovo mal. Buď áno, alebo nie, ale nie mal. Lebo takisto to je aj v starom územnom pláne. Môže, ale nerobí sa. A neurobil sa. Celé sídlisko Muškát je vybudované a vybudované samostatnými územnými rozhodnutiami, kde si každý stanovoval podmienky, aké chcel. Tak, alebo niekomu boli dané aj smerné regulatívy, niekomu neboli dané žiadne. Ide o to zosúladiť to a stanoviť jasné podmienky pre každého a rovnaké. To je celý problém. Preto by som to chcel. Áno, to je presne o tom to je. A záleží na vás ako architektovi, aby ste to posúdil a povedal teda také alebo také. Ale ja tu žiadne nevidím. To je celý môj problém. Ono to tam je to otázka zákonov, ako je to v zákone definované, táto jednoznačne hovorí. Áno, zákon hovorí, keď stav pre 2 hektáre, tak musí byť územný plán, ale není. Čiže to je potom aj tá otázka vyžadovateľnosti. V každom prípade to bude potom ešte ďalšie rokovania a jednania a odporúčania, takže potom uvidíme, ako sa predstaví. Ďakujem za odpoveď. Ďakujem. Áno, zatiaľ takto uvidíme, čo bude ďalej.